Takže čaute, vítajte v novom videu. Je to síce po dlhšej dobe, ospravedlňujem sa, ale tak som tu. Toto video bude o mojich cieľoch na ďalšie súťaži. Táto súťaž bude v Bratislave a volá sa Bratislava Low-Cut Open 2015 a bude sa konať 6. a 7. júna 2015, nejakej tej fakulte, či čo to je. A už podľa názvu Low-Cutov je jasné, že tam cut-off nebude, alebo tam má time limit, čo je pre mňa celkom dosť dobrá výhoda. Tak súťaži budem v Pyraminxe 2x2, 3x3 jednorukou, 3x3 klasický Cube a 4x4. Tak môžem sa do toho pustiť. Začnem asi Pyraminxom. Tam by som chcela dať single sub 8, ak by sa podarilo, tak to bolo pekné. A AVG po 10 asi nedám, tak aspoň sub 12 by bolo také priateľné. 2x2, tu celkom to stredujem, chcem tam na čase sa 5 sekúnd, chcem mohla na súťaži podariť, dúfam. A tak ak nie, tak aspoň sub 7, sub 6 a AVG dúfam, že dám sub 10. 3x3 jednou rukou sa neviem rozhodnúť medzi Aulongom a Guanlongom, ale asi to vidím na tohto Aulonga, lebo mi viac pasuje do ruky, ja ešte nechápem, ale dobre. A tam neviem, či dám AVG, lebo time limit je 2 minúty a neviem. A single by som chcela dať minútu 30, by bolo také pekné. A AVG, ak sa mi podarí, tak pod 2 minúty dačo, neviem. A normálne skladanie, tam by som chcela dať single určite takých 21 sekúnd, neviem, či sa mi to podarí, ale tak dúfam, že áno. A AVG dúfam, že bude po tých sub 30. A nie, tak aspoň sub 32, ale tak proste nech tam je nejaké zlepšenie od Brna. O tom ide. Keď už som sa naučila CFOP. Konečne. Z Cube to nejako neriešim, viem ho zložiť, stačí. Ale tak single by mohol byť sub 15, AVG sub 20, sub 25. Môže byť. 4x4, time limit je 6 minút, to dám. Single by bolo také pekné minúta 30, minúta 20, by bolo ešte krajšie. A AVG 2.20, asi to pod tie 2 minúty nedám, keď nedám pravidelne na 2. Ale tak sem tam sa podarí aj tam pod tie 2. Tak, uvidíme. Tak, to by bolo všetko. Od Brna mi pribudli 2 eventy a to je jednou rukou a Cube. Takže tak. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Už teraz budem natáčať troška pravidelnejšie, keďže už je po prívačkách, už som prijatá. Hej, gratulácie prídu. A tak, to vidím na aktívne točenie. Tak. Ako ďalšie, by som chcela natočiť unboxing, môj prvý unboxing. Ale neviem, kedy mi to príde, dúfam, že mi to nepríde akurát cez hlavu, lebo ma to nasere a dosť. A tak, je tam hlavne, na čo sa najviac teším, mám prezradiť dopredu je to Square One, do ktorého mám veľmi veľké plány. Tak, tak to by bolo všetko, majte sa a čau.